urobená značková brázda, takže na úvrati, úrad máte 10 metrov, tu pred kolíkom bude postavený traktor, nastavený tak, aby mohol robiť rozhrávku. Pri rozhrávke prejdete smerom dozadu a naspäť. Doradíme na pozemok, nejaká oranžová vlajka, kedy sa pripravíte k tým brázdam, budete čakať na pokyn a keď vidíte zelená...
niekde neboli poraje, tak sa srede tam niečo vyhodilo, ale... Kedy nebá, niekto... Roma Radio mal najstarší metrov. Ja ho poznám. Ja som tak... Ja som tak... Ešte, aby sme boli v obraze. Tak, jak bolo povedané, mali sme prihlásených pôvodne 31 oráčov. 28 oráčov dnes začalo orať a z tých 28 oráčov 14 dooralo. Takže presne polovica z tých, ktorí začali orať, aj dokončili. Tak, jak bolo povedané, ja sa venujem takýmto račkám od roku 1994. Priznám sa, že takto suché orby som ešte nezažil. V Nových Sadoch 0. ročník prvé orby boli také, že som s gumákov dva razy vodu vylieval a prezúval ponožky, čo nám krásne pršalo, ale bolo blato, ale orať sa dalo. Ostatné roky vždycky boli nejaké, že raz pršalo, raz bolo sucho, ale takéto sucho skutočne nie. Takže všetkáče s oráčom, ktorých poprosím, aby nastúpili, každý z nich dostane minimálne diplom za účasť. Aj keď nedohorali, ale každopádne vážime si ich prácu, diplom za účasť dostanú. Takže pozemok číslo 1, Frčka Ján. Pozemok číslo 2, Hradel Milan. Pán Frčka, tam z kraja. Tam z kraja otočiť sa k divákom. Pozemok číslo 4, Horvát Maroš. Pozemok číslo 5, Sobota Peter. Pozemok číslo 6, Mateo Filip. Pozemok číslo 7, Juriš Miloš. Pozemok číslo 8, Benčat Vladimír. Pozemok číslo 9, Horňák Dominik. Pozemok číslo 10, Kibas Dušan. Pozemok číslo 11, Hurta Vincent. Pozemok číslo 12, Hradel Roman. Pozemok číslo 13, Králik Michal. Pozemok číslo 15, Keseliš František. Pozemok číslo 16, Pinkava Vladimír. Pozemok číslo 17, Mačuka Dávid. Pozemok číslo 18, Králik Šimon. Pozemok číslo 19, Kuríc Ivan. Ten už odišiel, diplom si prevzal. Pozemok číslo 21, Urban Maximilian. Pozemok číslo 22, Vaško Pavol. Pozemok číslo 23, Ondruška Michal. Pozemok číslo 24, Lehocký Peter. Pozemok číslo 25, Ješko Ján. Pozemok číslo 26, Sulan Juraj. Pozemok číslo 27, Hegedu Žadám. Pozemok číslo 28, Dovičič Pavol. Pozemok číslo 29, Adamkovič Vladimír. Pozemok číslo 30, Farka Štefan. A pozemok číslo 1, Segeň Vladimír. Dámy a páni, toto sú hrdinovia dnešného dňa. Poprosím skutočne silný potlesk.
a poprosím domáci organizátorov postupne odozdať diplom za účasť a nejakú vecnú cenu. Bez ohľadu na to, či zhorali alebo neskončili, skutočne hneď ráno sme im povedali, netrápte sa, neničte techniku, žiaľ, aj sme dolámali niečo. Tak to býva pri takýchto tvrdých horbách, no ale jednoducho, toto sú, hovorím, naši dnešní oráči. Takže poprosím ešte raz odozdať aspoň diplomy a možno podať ruku. Ešte k tomu nášmu hodnoteniu bolo povedané, že sa hodnotilo podľa pravidiel, ktoré platia na majstrovstvách Európy v orbe. Nie. My hovoríme podľa svetových pravidiel. Takže majstrovstvá sveta sa robia podľa takých istých pravidiel, podľa ktorých sme hodnotili súťaž aj my. No a samozrejme, je tam 12 kritérií, za každé z tých kritérií je nejaký bod a keď sa body spočítajú, tak vieme spraviť, ja tomu hovorím, nejaký výsledok, lebo tuto skutočne to bolo veľmi komplikované, veľmi ťažké, ale predsa len. Hodnotili sme v troch kategóriách, mali sme malotraktory domácej výroby, mali sme malotraktory továrenskej výroby a mali sme traktory veteráni. Takže dovolím si teraz postupne od tretieho miesta vyhlásiť víťazov, aj keď hovorím, víťazi sú všetci. Nikto nebol posledný. Tí, čo sa neumiestnia na prvých troch miestach kategórii, tak skončili celkovo štvrtý. Nikto nebol posledný. Takto to berte, jednoducho podmienky bojové nám to umožňujú takto vyhodnotiť. Takže v traktoroch domácej výroby tretie miesto Vladimír Segeň. Poprosím, aby vyšiel tak viacej dopredu, kde mu budú odozdané pohára nejaké vecné ceny za tretie miesto. Pán exminister Gajdoš, pán domáci starosta sa ujmu odovzdania. Druhé miesto, kategória traktory domácej výroby, Vaško Pavol. Poprosím, pán Segeň, zostaňte ešte tam, nakoniec urobíme fotku víťazov kategórie. Takže to je druhé miesto, Vaško Pavol. No a prvé miesto, Farkáš Štefán. Takže ceny odovzdávajú tí, ktorí boli predstavení tu na tribúne.
nebudem ja teraz už do toho vstupovať, vidíte ich tam, štyria páni, ktorí sa toho ujali. Poprosím fotku pre kategóriu malotraktory domácej výroby. Pán minister, tak, poprosím vás, odfoďte sa s nimi, nech máme pamiatku. Ďakujem veľmi pekne. Ďalšia kategória boli malotraktory továrenskej výroby. Tretie miesto na základe našich bodov si vyhoral Vladimír Adamkovič. Takže znova dostane pohár a večné ceny. Druhé miesto v tejto kategórii Mačuka Dávid. No a víťazom kategórie malotraktory továrenskej výroby podľa našich bodov je pán Veselý František. Takže poprosím opäť štyroch odozdávajúcich. Pán ex-minister Gajdoš, nech sa páči, napojte sa. Už keď vás tu máme, chceme vás využiť. Tak, dobre. No a znova potom poprosíme nakoniec fotku s víťazmi kategórie. Dobre, veľmi pekne ďakujem. No a poďme na veteránov. Veteránov je nás tu viac. Veteráni sú všetci, ktorí sú starší a máme to aj starší, ako som ja, no ale verme to tak, že hodnotili sme traktorov a oráčov. Tretie miesto v kategórii veteránov, Horňák Dominik. Miesto kategórii veteránov Kibas Dušan. No a prvé miesto Králik Šimon. Najmladší oráč. Takže poprosím znova odostať ceny za kategóriu veteránov. Dobre, jedno spoločné foto, poprosíme. Tak. Máme vyhodnotené kategórie. Domáci organizátori mi povedali, že ešte máme nejaké ceny, takže ešte budeme odmeňovať, oceňovať. Rozhodli sme sa, že oceníme najlepší rozor. To bola tá prvá brázda, ktorá bola urodená. Hradil Roman. Aspoň nejakú vecnú cenu. Najviac na roli sa narobil pán Frčka Ján. Jednonápravý malotraktor. Videli ste ho, jak sa trápil. Pán Frčka, poprosím vás aspoň cenu útechy za to, že
ste sa nezdali hneď. Najmladšiu som hovoril oráč, Šimon Králik, ešte raz ťa poprosím. A bolo mi povedané, že tu máme dvoch žiakov do Šindolky, Michal Ondruška a Urban, zle som si napísal, asi až Martin. Tak nech sa páči. Dámy a páni, takže toto boli naši, poviem, že najlepší oráči, lebo predsa len keď získali tie body, tak asi čo si ukázali viacej. Ale tak, jak som už povedal, pre nás víťazmi boli všetci. Horší ako štvrtý neskončil nikto. Takže ešte raz, páni oráči, veľmi pekne ďakujem za to, čo ste predviedli. Ďakujem za odostanie cien našim hosťom, samozrejme aj spoluorganizátorom. Ďakujem domácim organizátorom. No uvidíme, aký bude ďalší ročník Novosadskej brázdy. Veľmi pekne ďakujem a dovidenia.